Takže čaute ľudia, ja som Cu. A ja som Cu. A vítajte pri našom novom Tak jedno slovo. Sorry. áno, tagu. A tento tag je jedno slovo. Takže máme tu pre nás 25 otázok. Takže nás to vlastne tak, že máme už také akože napríklad slovo, že šťastie. A my máme to odpovedať proste, čo je make-up. Proste úplnú, ale nemáme tam povedzme proste hovadinu. Napríklad moje oči a áno. my povieme modré, hnedé, žlté, kakané, neviem. Nakalkovo nebičkové vole. Bro. Ok, takže pretože som minulom tagu ja začínala, tak teraz začína Terka. Teraz začínam ja. Sme pekne Som nasvietené. nižšia. Nižší majú prednosť. Naše vlasy. Gaštanové. Rovné. Obľúbená vec. Jedlo. Škola. Prepačte, že je vidno ten bordel na stoličke. On ho mal zakrývať, les nedrží prácu, zakrývača. Ide ďalej. Ty si to dokakala. Sen z minulej noci. Ja viem, čo sa mi snívalo. Snívalo sa mi o tom, že som si kúpila takú jednu dobrú sladkosť, lebo mám nemôžu čoraz zakázala, lebo musím držať dietu, keďže mi býva strašne často zle. A tak preto sa mi to snívalo a dneska som si ju kúpila a nebola až taká dobrá, ako som si myslela. Sklamal ma ten sen. Mne sa snila taký sen, až teraz si sa jenom spomenula, že vlastne o spolužiakoch, že som mala v škole, že som videla niečo divné, že som sa išla pochovať kamarátka frajera a že sa... Vidíte, to je to z toho prvého teku. A že moja spolužiačka sa volá, že Laura, sa boskávala s tým takým krpcom, že Matúš. To som videla, akože, a všetci boli takí dojatí, ježiš. To bolo úplne hnusné. Aha. Laura je pekná, Matúš je... Povedzme, že poď. Je, ty myslíš nášho Matúša, že nejakého prvého... Fuj. Ok, ideš. No spievaš pred. Otázka číslo 4. Obľúbené pičie? Poďme naraz. Vína. Vína. 3, 2, 1. Vína. Ježiš, ty si socka. 3, 2, 1, vína! Dobre. Vysnené auto. Biele. Ferrari. Biele. Ok. 6. Miestnosť, v ktorej sa nachádzam, moja izbička. Izba. Počkaj, to je Terkina izbička, to je Jedno slovo. Ježiš, som úplne zabudla, že to je jedno slovo. Izba. Detka. Izba. Tvoj strach. Výšky. Pavúky. 8. Čo by si chcela byť za 10 rokov? Bohatá. Ježiš, ty si šťastná. Keď Keď ste šťastní, máte rád, ste bohatí. Hej, to som chcela aj ja, len to hovoria všetci v tegoch, čiže som chcela byť bohatá. S kým si strávila včerajší večer? Rodina. Mamina. Heston. 10. Čo nie som. Čo nie sme, teda. Tak to poviem. Škaredá. No dobre. Rozmýšľam, čo nie som. Čo nie som? Pilná. Ja nie som pilná. Ok, Nie. 11. Posledný, čo si delala? Mohla by to čiať po slovensky potom. Posledné, čo si robila? Nie je to lepšie. Natáčala? Natáčala. Takže ideš 12. Ja čítam. Čo mám na sebe? Tepláky. Tomičko, tepláky. Tak dobre, teraz idem ja. 13. Tvoja obľúbená knížka. Ja som vedela, to vytiahneš. Ježi, naopak. Ja som to nečítala. Next Whispu, tak ja som to čítala. Ja som to nečítala, lebo ja nerada čítam, To je ale... zvrátená kniha. Prečítam vám to zozadu, prečítaj to ty. Ty vieš rýchle čítať. Druhý diel populárnej série o nadpriemernej
inteligencii. Ježiš, ja to sa ani nedá hovoriť, lebo toto je úplne hnus. Dobre, ja to idem To dobre. je úplná hovadina. Dobre, ja idem, hej. Nikov vytúžený prosím ťa. Dobre. Nikov vytúžený presun od masky Kosovi, čiže z Oaklandu do Oaklandu. Ukiahu. Ja som to čítal naskôr takto. Nevypálil najlepšie. Zostal sám, bez jediného kamaráta, úvečne namosúreného čoraz lakomejšieho otca. Spolužiaci na ňo zazerajú, alebo ho popri najlepšom ignorujú. Chýba mu priateľ ľava, s ktorým vedie nekonečné rozhovory po telefóne, ale najväčšmi zo všetkého mu chýba milovaná Shani, ktorá si v 300-kilometrovej vzdialenosti internátnej škole v Santa Cruz cibrí francúzštinu. Najhoršie na tom je, že spolu s ňou sa tam vzdeláva aj Nickou vrelo nenávidený sok, ťažký fešák a po všetkých stránkach dokonalý. Takže povedz krátko, o čom bola prvá kniha. Je to, proste, viem, že moje čítanie vás zaujalo a táto podcast zla, ale tak, proste bolo to úplne. Bola to o tom, ako si chlapci v izbe robili divné veci a ako prekonávali to, že nemali dievča a Proste si tým hľadali to frajerky a tak. kompenzovali. Ok, ideš. Navzájom. Posledné, čo som... Či ide som... Aha, posledný, čo si jedla. Tortu. Tiramisu. Ja som jedla tiramisu. 15. Tvoj život. Čo je tak, tvoj život. Mladý. Bezstarostný, zatiaľ. Sorry, mama. Ahojte, prepáčte, moja maminka niečo potrebovala, takže ideme ďalej. Áno, takže neviem, či som vyšla ja posledná luterka, ale na hety. Čo, ja? No, hore. Tvoja nálada? Rozpačitá. Mamina ma volala. Dá sa. Dá. Tvoje leto. Normálne. Nezačala Lesné. som toho až také veľa. Ideš 18. Čo sa ti stalo pre Boha? Mieraš, moja zlatá. Tvoj počítač? Ježiš. By hore. Kedy sa naposledy smiala? Nemusíš to počúvať. 5 minút dozadu. Sekundou. 19. Najľúbenejšia víkendová činnosť. Pozeranie. Aňuci. Cu. Ideš. To je kratšie. OK. Tvoj počítač? Výkonný. Hrací. Ja neviem. Pivo. No. Vynikajúce. Fuj. Vynikajúce. Zima? Rád v pohode. Zima? Zimná. Vianoce? Dovolenka. More. Prieplo. Neplav. OK. Na tvojej posteli? Pavúk. Na mojej posteli. A momentálne bordel. A posledná vec, to je 5. Láska. Deväť. Nikoho nemám. Ani nemala. Ani ma nebude. OK, takže dúfam, že sa vám tento tak páčil. Až na toľko, že ona sa... Ježiš, preboha. OK, takže pokiaľ sa vám tento tak páčil, jedno slovo, tak dajte like, subscribe, komentík, poteší všetko. Takže čaute! Do ďalšieho videjka, takže čusák! Vole rebel, somry!